Všetci zdraví, moje meno je Andy Rusne a vítam vás už pri ďalšom dieli z Reveal Tanks Online. Dnes sa pozrieme na tento tančík a predom sa ospravedlňujem, že to bude aj takto s týmto menu, ale blbne mi to. Takže ja si iba stíšim, pretože tam niečo šuští. Dobre. Takže poďme k tomuto tančíku. Tento tančík, neviem presne všetko o ňom, ale povieme si iba také tie základné parametre. Takže tento tančík je na druhom tieri ruskej línie T-28 sa volá. No a myslím, že môžeme ísť hneď aj na pancírovanie. Takže spredu má 30 mm, z boku 20 mm, zozadu 20 mm. Pancírovanie veže je 20, 20, 20. Za výstrel uberete 83 HP, čo už je na dvojku myslím, že dosť. A idete dopredu 45 km za hodinu a otáčanie podvozka je 35. Ďalej, tank je vybavený, a tu som sa sekol, tank je vybavený kanónom 76 mm KT-28, kde damage je 83, prebíjate za 6 sekúnd a dokážete ho zameriať za 1,15 sekundy. No a ja tu mám ten najlepší kanón vlastne, kde je damage 83, to sa nemení, a mení sa iba reload time a prebíjanie akože pancíra. Motor tu mám základný, to som aj neskúmal, je to 320 koňový motor M5 400, kde je riziko ohňa 20%. No a tuto mám model T28 pásy, kde zastavíte za 2,20 sekundy. Takže dnes si ukážeme jeden replay a to by bolo k tomuto tančíku všetko, takže poďme na ten replay. Sme v tom replay, kde sme na mape Mine. Som v čete s mojim tímovým kolegom, s Jirka Pro. Týmto ťa zdravím. No a chytili sme celkom dobrú hru a ospravedlňujem sa, že nepočujete ani zvuk z replaya. No a tuto som chcel chytiť toho Daimler a vidíte proste všetko jak uhol som proste. A toto bola tak nešťastná náhoda. A nakoniec Jirka prosí ho nádherne zabil. Ďalej, toto už mi tá T60 začala uberať, tak som si povedal, že prečo na ňu nepôjdem a videli sa, kam to letelo. Potom som chcel tohto Daimlera trafiť hore. No neúspešne. No tento tančík, keď strieľate týmito hečkami, tak vlastne ten tank má dosť veľký damage plus ešte dosť veľký splash damage. Splash damage je vlastne to, že keď trafíte aj vedľa, tak proste keď trafíte aj vedľa, tak proste mu to ubere. No. Tuto tiež za 28 za 81 som mu ubral. No a tuto som sa vybral na túto 28, pretože som videl, že je celkom nebezpečná. No a teraz opäť sa mi netrafil. On ma trafil, zabil mi nabíjača, ja som si ho pekne uzdravil. Dobre, a teraz som mu, pozrite, koľko modulov zničil. No a teraz bude vidieť proste to, že keď trafíte aj do svojho, tak videli ste, ako som ho zabil, proste som trafil do svojho a zabil som ho. Dobre, takže to by bolo na toto videjko všetko. Ak sa vám to páčilo a chcel by ste viac takýchto videí, určite zanechajte like a odber. A ja sa s vami rozlúčim, takže pri ďalšom videjku opäť zdar.